Nevadí, dáme druhú. Musím dať druhú, lebo to nenatočí. Nechaj tak, zatlačíme to tam, nechaj to tak. Položte to, dajme to na plak. Peť, nechaj, zavri to, dáme to na plak. Zas táto strana. Poďme, Maďari. Haló, aký sme to takto tlačili celú trať? Hajda, dopredu ešte. Odstúpila. Do závodu ešte nevieme prečo. Však pojede tam, však to len natáhne kúsek. A bude vyjde šemeň. To potom ideme s týmto. Alebo kránik. Kránik, keby byl zabili to auto. Není to už všetko, keď ich vozil, tak by nevleze ani do toho auta. To vyšlo aj gurťu, Karol. To aj gurťu dáme ten zaťažný a gurťu. Povídám. Ty vysoko, vieš. Není, práve že gulu mám oné, gula je dole. A gurťu to chytíš, hákem to chytíš gurťu. Ide sem. Dáme gurťu. Počkaj, ide sem tak. Jsme zrychlí? Jo, to má nabrat. Povedal, že ho nabral. To nebylo vidět od táto, víš, ale je to tam muselo být, aby bylo puštěné. No to nás zostal, nebudá. Priznáš, že to byla jeho chyba. Nechali jsme si dozadu, je tak. Nás je chladíš piči. No navigujte toho člověka potom. Není len vytrhnutý z ony. Á,
Dajte tam tú retážku. Náhradne nemám. Jeden držák máme, ale tam... Motor udržal? No, diriguj si to. Pozor, tam stojíte na bok. Jeden mu len ukazuje. Páli, ukazuj. Ale to bude zvíjať, ale ty už skús. Ešte prečo to je auto? To tam je celé auto. Stačí. To priončí sa aj páska. To sa záhne, Dobre? Hotovo? Ešte bych ho potáhel. keby to potáhil takto do... Takto sem. Aj. Sebie. Dobre! Stačí? To sa dá prejsť, tu sa vytáhne o toto. V pohode, ale nejde On je vytočiť. vyskočený z gumy. Áno, myslím. A to co? To sa dá prejsť. Ukáže, tam máš. Strovačky dá. Tento najhoršie je pred. Dá sa tam odať. To natočil. Ukážeš ho? Cez druhú stranu. Víš, co to znamená?